sa bavím. Vlog bude o. Ja som sa bavil so Samom, že podľa mňa budeš mať iba, že iba natočíš tento úvodný záber a od tohto momentu to bude všetko. Lebo ešte sme mali taký nápad, že predstav si, že akciu cez tvoj pol. Pekšo ty bude rozdávať. Dobre, tak natáčaš vlog, Gregi. Už je na ceste moje za. Rýchlejšie poď do piče! Lepajte sa ti stokari jak my. Som v tom, keď šukam, nenosím kondom. Už sme do Žiline? Sme Žiline. Kam ideme? Do synagógy sa akreditovať. Žiline. A tam je Marko, tu je Svetiteľ Muro a za kamerou je G. Počkaj, my sa musíme pohybovať ako auto, lebo my ideme tiež auto. Piči taká Ideme zahrať. Mám vyspianý hlas a preto som si more kúpil čo? Vincentku. Že vínko povedeš, tyko. Už sa ma to pýtal trikrát. Ideme sa kreditovať. Počúvaj. Áno, práve. Ja som Adam. To je super. Adam Žňava. The World. Dneska máme hrať o 11. Nenapísal. No, Problémy. Problémy. Piči. Ja idem platiť za vstup nikomu. Na čo my budeme na to? Ako diky. Ty zase Gregor. My sme backrooms. Piči, tam bolo naše auto. A teraz neviem kam? na venue. Uvidíme, či nás pustia. Dobre. Čo ho má robiť, Marek? Nie hen tam, čo je za týmto? Bo ma dneska testuje, fúra. Zdravím. Ja som Adam, teraz som išiel volať. Perfektné, perfektné. Jednoznačne. Víkendovka. Víkendovka dneska. Je to raz. Ahojte. Nikolaj. Hello, Serus. Double walk power. Serus. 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 Boha. Napijem sa Vincentky challenge. Kto vyhráva? Pozri sa ty. Čo je toto? Čo je toto? Šachista. Boha, dobre. Pánov robí srandu, že? Dali sme gesty. Natáčame, lebo gesty aj robia dneska. Vy už nepíte. Je to tu krásne. Aj vonku je to krásne, vnútri je to krásne. Pícham si kokain, teda heroín. 4, 5, 6, 7, raz, 2, 3, Na nervy a 4, stres. 5, 6. Sedí sám. Keď som mal 17, tak som si kúpil los. Kopu rýchlosť na pokutu, dýchať ma nudí. Premýšľať, zaslúži si teba aj môj trón. Zaslúžili sme si plné slov. Zaslúži si trón. Nočných Košiciach. Môže byť, perfektne, ďakujem veľmi pekne. Jakže mi tam ukazuje, že máme ísť doľava, keď tu je prikázaný smer. No, vidíš. Aha. A Murova, ty si aký? Tak čo, Navigátor. mám kvôli tebe teraz povedať. No tak prikázaný. Dobre si sa zaradil, pôjdeme doprava. No, Varí, že som sa dobre úplne zaradil. pekne. Cez prerušovanú doľava? Čo mám robiť? To je riadna prerušovaná, ty kokos. Super. Práve 4 pruhy obišli. Ideme do kasy, robíš navigáciu. Tu máš monitor, tam si môžeš navigovať. Nie. No tak. A už nie je monitor. Ja mám dneska, že hrozný deň. A posledné 7 dní mám, že hrozné dni. Ale včera cesta domov bola dobrá. Boli ma hrdlo dneska.
nespím dobre. Niekomu by som fakt akože asi... Všetko ma hnevá. Všetko ma hnevá. Potom si moju... Aj neviem to úplne korigovať. A potom si môj hnev vybijam na mojich najbližších. Vieš holú piču o mojom jazyku. Máš jednu robotu, čo ide? Pozri, aj oni hlasujú. Lebo na nich si to najviac vybíja. Strich. Takže toto je náš backstage. Tu spí Muro, tu spím ja, tu spí Sveťo, tu spí Marko a tam spí Nikola Zucovský. Musím ísť už na vesku, fakt nie napíšu dneska. Máme ho tu, sám 734 prišiel s nami. Ešte že? Mača celčina B. Golden Delicious. Golden Delicious. Stratili sme oné. Skolku, našu šovku. Strich. Áno, slobodu Palestíny, ďakujem. Ideme na pivo a cigu, kámo. Ahoj. Povedz dačo do vlogu, pekné. Aha, Počkaj, do lebo vlogu. ti vidno iba ústa, nech ťa vidno pekne celé, no. Čaute vlog pre Adama Sveta. Ja som Stano, som z Rápešu a robím rozhovory. A hej, Wikipid Lowky, ak sa povie, mám rád každého, do piči. Žuvačku netreba pri rozhovore. Koľko počuť je do piče. Dáte si kofeín pred spánkom. Kudlaté. Aj. Báťa zesrám, ančovička, šošovička, borečka, hrášok. To je dobré. Jo. My Avril, we go way. Počkaj, Mare, že... Kde si? Na to, jak sa to otvára. ideme. Všetci sa báli, ale nikto mi neverí. Ak sa vám páčilo, Dneska po piči. Veľmi pekné. Great. 2025. A dneska je iba jeden koncert a ten je náš. Sila. no dobre, môžeme ísť. Kamera, tak som väčšinou šialenejší. Ja keď nie je predo mnou kamera. A ja keď je predo mnou kamera. Aha, z Pavuka je kámo. Middleman. Poisťovák. Pomeň do piči. Postihovák. Keď ideme niekoho dobiť. Nick Tenda ideme. Nick Tenda. Nick Tenda aj Do piči. Počkaj Marko, počúvaj, hej. Počkajte, už tam ide niečo ďalej. Neverím, že mi pomôžu. Som nahý. Už nebudem nahý. Pán Ondrejka, dobrý deň. Ja si dneska dali som pantofle a že čo, že ako štátnice. Nie. Neboj sa. Nie. Neboj sa. Nie. Rilton pri Majku. Čaute, gangstri. No čo Marko, ako si užívaš Grape? Grape je super, mám rád Grape, je tu veľa dobrých ľudí, ako napríklad ja a super. ja. A Kiko.
A kedy ideš hrať? Idem hrať s Adamom za... jednu pesničku skipneme a idem ja. Chápeš? Aký song idete dať? Dáme, že kolaps. Áno! Nelíchni údaje. A Samo Leško? A jeho karta. Prítomný vypluje posledný cen. Robo vodem kocúri. A pome! Romana Tabak bola na našom sete. Fakt, a normálne mala dres, že tabak. Celý čas tu stála. Daj si Egra. Aura farmoval som teraz hodinou na Paťovom sete. Strašne som Aura farmoval. Deň číslo 2. Bank! Už rýchlo do piči. Uha! Pozdrav do vlogu. Na mobil. I'm trying to hit this. I guess I could take one too. I don't need to take much more. They're ready for fitness. True. Náročne, bola to horská dráha. Like na video, dneska to bude pažba.